Prvý pokus nám úplne nevyšiel, ale... Hej, a chňape kedy? Keď takto, že na ňoho šáha, alebo takto? Takže vidíte, Largo nám chce utiecť. Nechce mať s človekom nič spoločné. A pri takýchto psoch je veľmi dôležité dopriať mu čas. To ale neznamená, že mu dovolím odísť. Teraz vidíte, na ňo ani nerozprávam. Dávam mu priestor, aby sa trošku ukľudnil. Tým, že som si čupol, tak robím zo seba menšieho človeka. Tým pádom nemá taký dôvod sa ma bať. Čo len o ňom viem, je to, že sa túlal, našiel sa a bojí sa ľudí. Takže ako vidíte, chce ísť odo mňa čím skôr preč. Bojazlivé psy sa cvičia podstatne ťažšie ako nejaké agresívne alebo dominantné, pretože najprv si u psa musím získať dôveru, aby teda sa ma nemusel bať. Takže chvíľku sa tu len takto budeme čakať a potom uvidíme ďalší postup, aký zvolíme. Ja mu dám teraz to svoje výcvikové vodítko, pretože na tom ho bude mať oveľa lepšie pod kontrolou. Takýto pes je trošku ako divoký kôň. Je dôležité, aby ja som bol kľudný, aby som bol uvoľnený. Ak mu chceme pomôcť, musíme byť sebaistí a v hlave presne viem, čo chcem. A dneska to budem sa snažiť aj dosiahnuť, to znamená zobrať ho na výcvikové vodítko a ísť sa s ním v kľude prejsť. Už keď s ním budem na prechádzke, budem mať oveľa lepšiu možnosť vybudovať si s ním vzťah. Ako vidíte, je stále v strehu. Vidno, že nechce na mňa zaútočiť, skôr sa ťahá odo mňa preč. Takže momentálne vidíte boj. Bežne človek možno teraz ľutuje, že ho tu ťahám a trápim chudačíka, veď sa bojí. Ale dôležité je to nevzdať. Pretože ak mu chceme pomôcť, hej, musíme to zmaknúť. Prvý pokus nám úplne nevyšiel, ale nevadí, už zistil aspoň, že nič strašné sa nestalo. Takže častokrát tieto veci vodítkom ho napríklad len hladíme. Dobrý, čiže je tu moja taká predĺžená ruka. Ako vidíte, teraz mu trošku povolíme vodítko, ale nedovolíme mu odísť. Takže zisťuje, že sa nič nedeje, cez vodítko príjma aj moju pokojnú energiu. Hej. Tak, super. Dôležité sú už tie prvé minúty, to hovorím stále. Takže doprajem si čas, nikam sa neponáhľam. Chcem, aby sa cítil čo najpohodlnejšie, najkomfortnejšie. Teraz ho už podstatne ľahšie budem vedieť korigovať. Bude mať aj on odo mňa lepšiu spätnú väzbu. Takže teraz bude možno trošku boj. Ale je to len kvôli tomu, že to nepozná. Fajn.
vždy, keď idem naprávať psa, tak musím byť úplne v pohode, musím byť v kľude. Ak by som bol nejaký nervózny, naštvatý z práce, tak sa to odrazí aj na tom správaní psa. Takže momentálne mu ukazujem, že sa nemá čoho báť, cíti zo mňa pokoj. Ak chcete psovi pomôcť, tak čistá láska vám tam veľmi nepomôže, pretože bojavizlivému psovi, na rozdiel od tomu dominantnému, musíte najprv ukázať, že vám môže dôverovať. U dominantného psa potrebujete hneď ukázať, aby mal rešpekt, a lásku mu môžete prejaviť až na ten záver. Takže ak by som ho teraz začal hneď po odchode nejak mojkať, hladkať, sa snažiť, tak zrejme by ma hryzol, pretože on nevie, že ja som milovník psov a tým, že na ňo rozprávam, tak mu chcem vlastne pomôcť, ale on to z vás vycíti. Takže dôležitá je kľudná energia, asertívna, vôbec ho neľutujem, skrátka idem si a on sa mi musí prispôsobiť. Nemám vôbec strach, že by ma nejak vyslovene hryzol, kým na ňo nebudem šahať. On nie je útočný skrz toho, že by bol nejaký agresívny. Len skrátka útočí, predpokladám, že na ľudí už keď idú ho možno chytať, hladkať, a je to vyslovene o tom strachu. Dobrý deň. Takže teraz sme mali skvelú príležitosť dať si taký trošku extrém. Videli ste, oproti nám išla celá trieda detí. Jediné, čo som urobil, bolo to, že mal som v hlave presne, že pôjdeme po kraji a celú tú triedu prejdeme bez toho, aby som na to nejak reagoval. Nezastavovali sme sa nejak, nepanikarili sme, skrátka sme šli. A ako ste mohli vidieť, zvládal to celkom dobre. Potom prešlo proti nám ďalších pár ľudí a nebola to taká, čakal som horšiu reakciu, takže bude sa viacej ťahať. Ale takto bojazlivému psovi viete pomôcť jedine tak, že ak sa bojí ľudí, tak samozrejme ho brať čo najviac medzi ľudí. Takže teraz si schválne sadám takto na zem, keďže lavička je predsa len trošku vyššie, a pritiahnem ho čo najviac k sebe, aby zistil, že byť vedľa človeka vlastne nič strašné nie je. Tu si chvíľku posedíme. Náš známy skákač. Tak uvidíme, ako bude reakcia. Ako ste mohli vidieť reakciu, tak je evidentné, že sa bojí aj iných psov, ale nie je na nich nejaký agresívny alebo reaktívny. Skôr, keď ste si všimli jeho pohľad, tak otáčal pohľad od toho psa
takže je skôr submisívny voči iným psom. Určite, ak stretnete niekoho so psom na prechádzke, je dobré opýtať sa dopredu, či môžete psa pohľadkať. Nie pýtať sa, či ho môžem pohľadkať a na polceste už mať natiahnutú ruku za psom. Pretože buď vás môže hryznúť, alebo napríklad ako ja, môže mať daný človek psa na výcviku, trénuje s ním a vy mu tak môžete narušiť jeho tréningový program. Ako vidíte, ideme už oveľa pokojnejšie. Už nie je to za každým len otačanie sa, ale ide už pekne vedľa. Takže vravím, psi veľmi rýchlo vedia pochopiť, o čo ide. Dôležitý je prístup jeho vodcu. Ani pri jednej príležitosti som mu nedal možnosť utiecť, čo doteraz bol zvyknutý, a samozrejme je to pre neho v hlave boj, lebo zažíval to, neviem aký je starý, ale zrejme dlhodobo. A takéto zlomené psy sa dosť ťažko trénujú. Chce to len trpezlivosť, kľud, ale nie kľud v zmysle, že zavriete ho niekde do bytu a budete toho tam zahrňať láskou, ale kľud v zmysle vašej energie aj pri stresových situáciách, ktoré pre psa sú stresové, ale nie je to nič, čo by pes nemal zvládnuť. To znamená prechod ľudí okolo, alebo skrátka nejaká väčšia skupina ľudí. Tak tým, že budete v kľude vy, bude pokojnejší aj váš pes, pretože bude z vás cítiť ten pokoj a v podstate naladí sa na vašu voľnu. Ideálne k ľuďom bez detí alebo so staršími deťmi, ktoré by nemuseli mať snahu hneď psa hladkať, ale verím, že keď si ho niekto vezme a dopraje mu dostatok času, tak môže byť z neho veľký mojkač. Ako vidíte, prechádzka je už oveľa pokojnejšia. Už viac menej kráča sám vedľa, ešte stále si ma kontroluje a obzerá sa, ale je to oveľa príjemnejšie. A keď by zažíval viacej takýchto prechádzok pokojných, takých, kde aj keď je pre neho stresová situácia, tak jeho majiteľ nebude panikáriť. Najhoršie, čo môžete urobiť, je hladiť alebo utešovať psa, ktorý je v nejakej panike. To znamená, že keď prechádzala okolo nás skupinka detí, a ja by som si k nemu čúpol a začal ho hladkať, tak tým, že nie je zvyknutý, zrejme by ma hryzol, ale ak odmyslíme ten jeho problém a len sa bojí ľudí, ale napríklad mňa by už poznal, tak tým, že začne robiť paniku a ja ho v tom momente hladím, utešujem, tak vlastne podporujem ten jeho stav mysle a hovorím mu vlastne, že tento strach, ktorý teraz máš, je v poriadku. Preto najlepšie, čo môžete urobiť, je to, čo som spravil, a teda ísť ďalej, nejak to neriešiť, skrátka odísť z tej situácie, a keď reaguje dobre, že si menej tých všímal alebo skrátka nereagoval vôbec, tak potom, keď prejdete danú prekážku, tak vtedy ho môžete odmeniť. Čiže dať mu najavo, že toto, čo teraz bolo, tak bolo super, a 2-krát, 3-krát pohľadkať a skrátka idete ďalej. Ak si neviete rady s nejakou situáciou alebo chcete poradiť s rôznymi problémami, či už na prechádzke alebo doma, kľudne sa ozvite a spoločne nájdeme nejaké riešenie. No a ja idem odviezť Larga späť do útulku. Alebo neidem?